Takže čau, ja som Janka. Čau. A dneska je tu so mnou moja sestra a natáčame video kvôli tomu, že hráme flaškovú tuto s Natálkou. A dala mi teda úkol, aby som natočila krátky vlog so sestrou. Tak tu ho máte. Toto video bude vlastne... Na vás! Dáme vám... Ukážeme vám kúšik, áno. Ukážeme vám kúšik teraz našej pravdy, alebo... Co? Co? Z našej flaškovej. No nič, takže... Takže ukážeme vám teda kúšik a ideme na to. A Ona točí, no. Takže na koho sa otočí? Gretka dáva... Mám! Ne, Gretka dáva úkol tuto našej pani blondíne. Milke. Milke. Ale čo by ste chceli? Dáme vám. Musíte dať maximálne 50 000 lajkov, aby sme natočili ďalšie video. Asi normálna. Musíte si nalajkovať. Aspoň Dobre, 100. aspoň 100 lajkov a 5 odberov, aby sme To je v pohode. aby sme natočili ďalšie video so sestrou. Čaute.